Telesného odstupu, ktorý vzájomne voči sebe zaujímajú dvaja ľudia, sa dá vyčítať povaha ich vzťahu. Do 60 cm sa nachádzame v zóne toho druhého, čo signalizuje dôvernosť. Ak sa v intimnej zóne ocitne niekto cudzí, napríklad v električke, pociťujeme úzkosť a máme tendenciu vyvarovať sa očného kontaktu a používať osobné veci ako štít. Medzi 60 a 120 cm sa nachádzame v osobnej zóne. Tento odstup zaujímajú dobrí priatelia a známi a tiež rodinní príslušníci pri všednom styku. Ak sa z tejto vzdialenosti na niekoho pozriem a obratím k nemu telo, bude to dotyčný vnímať ako výzvu k rozhovoru. Od 2 do 3,6 metra sa nachádza sociálna zóna. Tento odstup dodržiavajú ľudia, keď komunikujú v sociálnych funkciách. Nadriadený a podriadený, kupujúci a predávač, úradník a stránka. Od 3,6 metra sa nachádzame vo verejnej zóne. Tomu zodpovedá odstup plynúci z role účinkujúceho a publika. Divadelné predstavenie alebo prednášky na univerzite. Zatiaľ, čo na bližšiu vzdialenosť spôsobí trvalý očný kontakt dotieravo, je nepretržité pozeranie často jedinou možnosťou, ako zostať v kontakte. Úsmev ako druh neverbálneho pozdravu je rozpoznateľný až na vzdialenosť 45 metrov.